Extreme Cascader Team. Koordinátor túr Slovensko-Polského turné 2025 Raimond ako druhý povedal, že nemám hlásiť, ale je to síce, no dobre, Antonín dnes vám ukáže veľké vecičky, samozrejme máme tu aj Johnnyho, takisto je tu aj El Diablo a dnešnú peticu nám uzatvára Mario Šerif, ktorý bude na to poriadať. No a samozrejme, špeciálne vítam môjho dnešného hostia, Romana Terviolettiku. Nakoľko je krátka draha, budeme to trošku menej korigovať, respektíve tú rýchlosť. Každé číslo máme minimálne 1000-krát vyskúšané a pred publikom aspoň 5000-krát. A hovorím, je to dosť stiesnené podmienky, ale Tondo to dá určite. Antonín a jeho slalom na dvoch kolesách. Teraz nám dvojica kaskadérov vytvorí tzv. Bránu a Antonín pomedzi ňu prejde opäť na dvoch kolesách a vždy. Správu tak bližšie. Tak poďme na to. Tondo a jeho prejazd živou bránou. Ja ti poviem, nie, stoj tu, ja ti poviem, nie. Takže trafíme sa, ale áno, je tam. Hovorím, je to strašne šikovný kalán. Nakoľko bude mať len 28 rokov pouhých. Poď. Tak. No a teraz nám Raimond predvedie nájazd na živý terč. Ľudia môžeme pospucovať, aby nám nebola zima. Mykáme sa, tlieskame, skáčeme a je nás čo? Takže ja si to hneď naplním skríka. Je to zase ako začení. Takže poďme na to. Nájazd na živý terč.
20 čísel. Raimond a jeho nájazd na živý terč. Devčence, držíme sa. Buďky potom vyťahneme hore. Je to tam? To som zvedavý na ich reakciu. Ešte raz. Nech sa páči Raimond a jeho taxi na dvoch kolesách dámsky. Devčence, vystúpime, počkáme chvíľočku na vás odvahu. Plagátiky vám donese hneď El Diablo, že ste mali tú ochotu. Nech sa páči, na konci show bude autografiáda, že aby som si stal do stredu a tomto nám predvedie takzvané koliesko. Poznám v Európe 4 kaskadérov, konkrétne českého, nemeckého a samozrejme nášho Toníka, ktorý hovorí, tento rok bude mať len 28, 360 a z TPH 380 stupňové koliesko. Poďme na to, Toníku. Ukážim to, hlavne má čas ešte aj vystupovať. No počkaj, to už je viac až 360. Kto to bude platiť? Poď ešte môže. Postoj chvíľka. Aká si mi krásna. Nech sa páči. Antonín a jeho koliesko. Je sedané. Voltunový sedané. Voltunový sedan. Tak mi hovorí, že to Antičko má 2 tony a takto to dokázal. Není hovadina. Takže je tu znamenie, že Johnny nám predvedie nejaký ten skok cez ohnivú obruč na stojáka, ale nejako na stanici v bufete. Tleskáme Johnnymu a podľa toho, ako tam tlieskate, tak bez prílby ešte raz, Johnny. Málo tlieskate, málo! Nepočuje! Tak zložil prílbu a pôjdeme ešte raz. Plný nos mám toho prachu, bordelu, to není možné. Tak poďme, Johnny, na to. Podpuzujeme. Naďoňu moc. Nech sa páči Johnny a jeho skok cez ohnivú obruč. Počáky boli, poprosil by som, keby sme predviedli niečo aj pozadných a keď sa bude dať tak aj bez držania, tak nie, dáme si takzvané dámske sedlo, nie kolobežka. Jak to si to vymysleli? Dneska má dobrú náladu, hovoril, počkaj, ja ti nebudem v tom zavádzať, že dneska by to mohlo ísť trošku na viac, jak som už avizoval v niektorých videách. Dokonca. No poďme, niečo lepšie nám ukáž teraz. Nepočuje? Zahrajme ručičky, zahrajme. Není sme doma v obývačke, nemáte ovládače v rukách. Tak poď. Si pamätám, v Polsku mohol mať tak 8 rokov. Už s nami vystupoval, mal špeciálne číslo na 2 kolesách, on bol vzadu kufri. Dobre, zastal, on stúpla, vypukol. Čo je? Ty si tam spal? Postojí chvíľa. Aká si mi krásna.
ešte to dáme na zase. Skúsme na zase a bez stania. Darmo sa hovorí, mám dobrého stomatológa, môžem si to dovoliť. Poprosím tam tých ľudí za zábrate, keby sa vedeli stiahnuť trošku, lebo je tu miesta úplne dosť. Kvôli bezpečnosti dôvodov. Dobre, tak nohami, ešte čo nie? Ešte čo nie? Som hovoril, dneska má dobrú náladu, takže dneska nám to ukáže. Ale iste, to je náš Toníček! Nech sa páči, Vajno, daj od 180 stupňov odložka. Takže počkáme si, nech sa nám nachystá. Raimond dá stavenie, zapálime bariéru, budete, choďte trošku ďalej. Johnny, Asi a El Diablo, laháme na zem. Pohodičke. No poďme na to! Pozbudzujeme! Ženy majú problém vycúvať z tohto, nie ešte nabrať. Neohuni sa, Tondo, neohuni sa. Môžeš, poď, môžeš. Dneska má tento Bavoráčik premiéru ináč. 400 koní. Pozrieme sa, ako sa Raimond trafí. Ani pozbudzujeme! Raimond dajú Tokyo Drift. Čo to je, voda? A benzín nemáš? Tak dáme aj benzín, keď to máš šťavu. Takže dáme pozor, bude zase teplo, takzvaný links cez ohnivú lajnu. Máme toho plnú držku, hlavne ja. Mal som si dať plynovú masku. Nech sa páči El Diablo a jeho lynč. Toto som presne vysvetľoval, že koľkokrát sa chytí horieť. Dneska mi písal na internet jeden pán, že by si to vyskúšal, hovorím, všetko je raz po prvýkrát. No poďme na to. A dáme si taneček!
môžeme pozbudzovať. Nie, že by nás osiabalo na ručičky. Pesnička, ktorá onedloho už zaznie aj v rádiách. Máme tu autor textu. Kto si nepamätá, Československo má talent 2010, tam som tiež bol. Chalani išli predo mnou. Číslo, ja som pokračoval po nich, tak sme sa po 14 rokoch zhodli, že spravíme spoločný projekt. Roman napísal text. Mirko Butera spravil základnú melódiu a ja som sa postaral o tento výsledok kompletný od A do Z. Každý nástroj. Na to pesničku trikrát vidím. Nakoľko máme malý plac, tak sme vyťahli len dva monster trucky, Demovku a Emidok. A samozrejme ide nám na plac aj Šerif. Takže Emidok šoféruje Mario Šerif. Demovku si zobral na starosť Antonín. A mám taký dojem, že v Šerifovi sedí Johnny. Máme tu promenádu našich monster truckov. Dáme to na cúvačku, chalani. Jak som už spomínal, tento kaskadérský tím, Extreme Kaskadér tím, sme ekologický tím, tak nedemolujeme vraky, ale dali sme tu možnosť, hlavne pre tie najmenšie deti, ja včas poviem, kedy sa môžu prísť povoziť na týchto nádherných monster truckoch ešte dnes. Takže vážení, je tu ten smutný koniec dnešnej show. Ja by som vám predstavil dnešných účinkujúcich. Pochopiteľne deťurence sa potom môžu povoziť. Tak poďme pekne od začiatku. El Diablo! Ďalší je náš Johnny, ktorý skákal cez ohnivý kruh. Máme tu Antonína, Šerif Mario, ktorý dohliadal na toto všetko. Mario Šerif, ja týmto pádom chcem poďakovať ešte raz pánovi Dudášikovi, ktorý nám dovolil na tomto parkovisku túto nádhernú akciu jedinečnú. Koordinátor Tour 2025 Raimond. Toto je Extreme Kaskadér Team a Staubert Family. Samozrejme a moja maličkosť od mikrofónu sa lúči s vami Attila Naď. Ďakujeme veľmi pekne, boli ste vynikajúce publikum. I napriek tomu, že bola zima, vás to neodradilo. A prosím vás, dodržujte inštrukcie našich kaskadérov a môžete sa premiestiť tým monster truckom s malými deťmi a môžu sa povoziť. Jedinečná možnosť. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia, do počutia a prajeme vám šťastnú cestu do vašich domovov. Môžete ísť na